kavičku z SMP, PNS. Inak všimli ste si niekto, že SMP je vlastne naopak PNS? Hej. Halus, ne? Máš to na lavici. Ty si. Kto si chce dať freestyle? Keď dovolia organizátori. V žiadnom prípade. Tak v žiadnom prípade, no. Tak nebude To freestyle. nebude freestyle. Prihlás sa na Sorry, Arta. letná šupa! Ja leto za chvíľu, aj keď počasie už značí, že tu leto, tak sme spravili letnú vec. Toto je ono. Jau! Ja. Sorry, tak poďme, sorry. Expressu bez problémov, keď mi šťastie dáva, sa zoberiem o celú ruku. Vôbec to nebolelo, keď som to kryje chrbát, cítim sa prosím, keď máš trvať, než to váče nepríde. Moja duša je prvá stváren, ešte čo sa začne tvoje nádherné bolest, trpla hejterhu, sánka v prsta, nevydajú hlasok, nikto mi nepokazí deň, všetko sa ma obieha, predbieha vlastný tieň. Vedľa vyspívaná čičina, viac na ľudí, štúdio je trička aut, pôjde sa ponášať pustiť. Stojí čas školu, zavrel, teraz smrdel, čo ja si môžem povedať. Aj tak je špinavá. Ráci brýle nové Nike, než som dneska kráľov. Všetci, čo nemám rád, sú ďaleko. Pán sa konečne zjavil. Môžem v neho veriť, ak nespraví nič, jak vždy. Ja viem, že som debil, ale strátil som vieru, keď som bol vážne začal pomôcť nám, tak povedz, prečo veriť sa? Vychádza mi všetko, peniaze padajú z hora, FBO má dneska pauzu, nebude žiadna vojna. Ja poviem, hej, vy budete hou, hej! Hej! Sme vo vítam, ďalší krásny deň, boku kvitnú lalie, zloboka sa nadýchne, cítim ten jarný fresh, a pravý pes na oke si palí kres, a odísť na výlet, slovo nárne, ha, môžete záviť, keď neriadiš sa podľa pravidel, zabitie, negatívne veci, vypúť to zlavíme, keď schala na pive, tak toto nám chce brčku a korona, slnko a sloboda, si trošku roztačí, hava a slovo a tvoje bagabo, čo pochopil, že láska vie byť veľká svinia, tak dobrá je balans sex. Odísť do krajiny, kde radom za úzdravu. Podstatne, že keď ich nemáš, tak máš prúser. Strašný peniaze, nech sa dôležité. To je klišé, no povedz, či nie. Yeah. Ja chcem mleko s rodinou zhodí sa zabávať. To bol volenku na veky, kde bude stále žiť. Harmóny, hazmiery, chodí a yeah. To bola posledná vec. Verím, že sa stalo zabaviť. Stalo sa zabaviť aspoň troška. Chceme počuť áno. Dúfam, že to aspoň trošku spestrí dnešný letný deň, krásny letného charakteru. Teraz to neboli, po nás idú Bene a Hudák. Veľmi páni, takže ich si ešte vyšpakujte. Nechoďte nikam. Vyučíme sa s vami, týmto s našimi vernými fanúšikmi a serus, nekúpujte album. Čo vám poviem? Tak seruste. Dovidenia, ideme dole. To bola PNS. Ďakujeme, PNS.